Nie za vedomosti sa ide do neba, za skutky. A aké lásky nadprirodzené. Aká je to nadprirodzená? Tá, z ktorej ty nič nemáš, ale majú z nej tí druhí. To je tá láska. Pomáham neznámemu človeku a nič z toho nemám. Pomáham tak, pán farár, aby som mala také dobré uspokojenie. No ja keď idem ku našim Romom, ani uspokojenie nemám, hoci kedy. Keď je to branoorientačný beh. Viete, jak sme mazali? Prišli takí, 2 kamery prišli z Čech. Ahoj, pán farár, vraj chodíte ku cigánom. A sú agresívni? No, sú nevyspytateľní. Môžeme ísť s vami, pán farár? Nie. Prečo? A my tam stávame na čierno a vy to ešte zdokumentujete. Hovorí, pán farár, ideme s vami. No takú bitku dostali. To keď ste videli kameraman, takú bozulu, ledva kameru ťahal. No to keby ste, a on ešte normálne, tak kameraman, jak mal kameru, pán farár, ešte sa tešil, si myslím, že to možno sa tešil. Ešte som stihol dačo nahrať. Dačo nahral. Takú bitku vyfasovali a ja som jak kapitán iba cúval dozadu a kúkal som, čo bolo biele, z tej kopy som vyťahnul. A zase, čo bolo, ja som vyťahol. A to tí všetky som posielal, a ty farár, poďme, šupaj von, stade, von. A som cúval dozadu, a potom aj ja, nohy na plesia, pánečku, ja Juan Torena, tak ja už som išiel. Však ušiel som do auta a na druhý deň som sa oholil, však som bol zarastený, doral som si farárskú košelu, reverendu a vošiel som s jedným chlapcom, hovorím, poď sem, pôjdeš som, do osady, do tej farárne, tu nás zabijú. Si vyspovedaný? Hej, no tak čo sa bojíš? No a hovorí, budeš mať naštartované auto, máme takú nivu, hovorím, a poviem ti dačo, budeš stať na kraji osady a hovorím, iba budeš dávať pozor. Hovorím, čo? A ty tam chceš ísť farár? Hej, budeš sa iba modliť a otoč auto a niečo ti poviem. Neprídeš mi pomôcť, rozumel si? Nech by som akokoľvek kričal, neprídeš mi pomôcť. Ty len sleduj, čo so mnou zrobia. Farár. Hovorím, neboj sa. No práve, že sa bojím, no vidíš, a ja tiež, po tvoju ochranu, pomodlili sme sa, po tvoju ochranu som išiel tam. A tí cigáni neverili, že ja tam prídem po tej bitke. A oni teraz, normálne, tí jak boli také ústa, oči, tak. A ja som vošiel medzi nich, kúkali, že jak som oblečený, tak v tom farárskom. Tak, jak v nemocnici, keby lekár prišiel v monterkách, tak povie, dajte ruku, jo, tak stiahneš. Ale keď príde v bielom plášti, tak dáš mu ruku. Takisto musí farár vo farárskom, nemusí nič vysvetľovať, ale hneď už oni už vedia. A prišiel som tam a teraz taká papulnáta cigánka, ona tá ústa otvorená, hovorím, zbil som vás dakedy? Nie, pán farár. A vaše deti? Nie, pán farár. Zahrešil som dakedy na vás? Nie, pán farár. A na vás? Nie, pán farár. Na dakoho z vás? Nie, pán farár. Zbil som dakoho z vás? Nie, pán farár. Pýtal som, čo len je 1 euro za to, že vám pomáham dakoho z vás? Nie, pán farár. Prečo ste boli taká zlá na mňa včera? A vy? A vy? A oni hlavy dolu. Prepáčte. Hej, a už sa to prelomilo. Hej, prosím. Našou úlohou je očistiť si srdcia, pustiť sa hriechu, z nepriateľov pokúsiť sa urobiť priateľov a mať srdce plné lásky. Živá viera, pozeráš na ľudí, čo oni majú zo mňa. A nie naopak, čo ja mám z nich. Čo títo ľudia majú zo mňa. Minister je od slova služobník, ministrant, minister. Poslanec od slova poslaný. Vedia to naši ministri, poslanci. To by bol raj na zemi, keby to vždycky naši poslali. Kto ma poslal? Predovšetkým Pán Boh, ktorý mi dal dary, schopnosti a ľudia, ktorí ma volili. Komu mám ja teda slúžiť? Predovšetkým Bohu, ktorý ma poslal, no a potom ľuďom, ktorí ma volili. Je to logika? Je. Keby to začali brať ministri a poslanci vážne, tak je úplne jedno, jaká strana, jaké hnutie, to je jedno. Tak by bol raj na zemi. Vidíte? Každý musí od seba začínať. Tak aj my. Vládu nemôžeme zmeniť, ale seba môžeme zmeniť. Nenadávajme na politikov, na ministrov. Kúknime do svojho vnútra. Kúknime si do svojho vnútra. Nerozvíjaj zbytočne nenávisť. Nerozvíjaj zbytočne nenávisť. Daj si dušu do poriadku.
Lebo neviem, mám pokračovať ďalej, alebo sa chcete spýtať niečo, aby som vás neuspal. Môžete sa spýtať niečo. Keď nie, tak ja si nahodím tému, ale budeme to...